Páčia sa vám tetovania? Nepáči vôbec. Ani ste neuvažovali kedysi, že by ste si dali? Ani nie, nikdy. Prečo sa vám nepáčia? Pretože to nie je môj štýl života. A vo svojom okolí niekoho poznáte, kto má tetovanie? No tak v okolí, keď môžeme od hamčíka začať a tých športovcov, tak každý je tetovaný. Takže... A vo vašej rodine napríklad? Nie, nikto. Páčia sa ti tetovania? Nie. Ani si nikdy neuvažovala, že by si si dala? Nie. A vo svojom okolí má niekto tetovanie? Má, áno, kamarátka má tetovanie. Tak každý má svoj vkus, ale mne sa to nepáči, aby som si to nedala. Páčia sa vám tetovania? No, ako mne osobne sa to nepáči, ale nemám nič proti tomu. To záleží na človeku, či si dá, či si nedá, ako sa mu ľúbi. Ale ja osobne by som sa nedal. Ani nikdy v minulosti ste neuvažovali? Nie. Mal som možnosti veľa, ale že by ma to ťahalo, nie. A vo svojom okolí poznáte niekoho, kto má tetovanie? No ište. Majú. Aj dievčatá, aj chlapci. Páčia sa vám tetovania? Páčia. Aj máte nejaké? Nie. Nedáte si, neuvažovali ste niekedy v minulosti? Už teraz nie. Nie, už teraz nie. A keď hovoríte, že už teraz nie, tak kedy si ste uvažovali? Možno. A ste mali nejaký motív vybraný? Malý, niečo malé. Ale neviete bližšie, že čo by to bolo? Niečo jemné, drobné. Aj poznáte niekoho vo svojom okolí, kto má tetovanie? Áno, veľa ľudí. Čo sa vám páči, tak čo obdivujete, že čo ste si všimli také zaujímavé? No nepáči sa mi, keď je toho veľa. Páčia sa vám tetovania? Víte, že si ich moc nevšímam ani. Tak je to v podstate, když sa povede, tak je to umělecké dílo. No áno, áno. Poznáte niekoho vo svojom okolí, kto má tetovanie? No, znal som jednoho, ten je ale po smrti. Tak to medzi mladými si nevšímate? Ne, a ono je to zavádějící, teďka není, že je tetování, že bývá jenom ty, já nevím, co to jsou, kresby nebo nálepky, nebo co to bývá, takže to není právě to právě tetování, jak by se řeklo. Tak nevím, neznám. Z rodiny určitě ne, zaplať pánbu. Nebo si myslím, že to je zásah do člověka, to není to nic nezbytného k životu, určitě ne, a potom často přijde jaksi smutek nad tím, čeho se dopustil, a někdy by se toho člověk chtěl zbavit. A vy jste ani v minulosti neuvažovali, že byste si dali tetovanie? Ne, ne. Páče se vám tetovania? Teto, no, jasné. A máte nějaké? Ne, ne, nemám. Ani neuvažujete do budoucnosti? Myslím, že už nie. Prečo? Neviem, tak keby som bol ešte mladší, tak možno áno, už teraz ani nie. A aký motív by to bol? No tak to netuším, to je ťažká otázka. Ale poznáte niekoho vo svojom okolí, kto má tetovanie? Vlastne veľa, veľa ľudí. Tetovania? A myslíte na ženách alebo na mužoch? Tak všeobecne. To je rôzne. Viete čo, tetovanie sa mi nepáči. Teda ani na mužoch, ani na ženách? No na mužoch, keď majú muži malé tetovanie, ešte to ujde, ale keď má žena veľké tetovanie, tak to nie. To v žiadnom prípade. Aký motív sa vám páči? Aký motív? Proste znamenia. No ja som znamenie škorpiona napríklad, alebo čo ja viem, rak, lev. A vy by ste si teda nedali nikdy tetovanie? Nie. Ani za svet. Páčia sa vám tetovania? Nie, to sa mi nepáči. Prečo sa vám nepáči? No, takto ešte by som povedala, že na mladom človeku sa mi to páči, len že ten človek aj zostárne a potom to vyzerá groteskne. Takže by ste si nedali, neuvažovali ste nikdy? Nie, nikdy. Poznáte niekoho vo svojom okolí, kto má tetovanie? Ale tak len z videnia. V mojej rodine nikto. Páčia sa vám tetovania? Áno. Dali by ste si, alebo máte už? No viete čo, dal by som si, ja si plánujem dať tetovanie. A máte už vybraný motív? Jo, ešte úplne nie. A čo by to malo byť? Tak niečo kreatívne, niečo svojské. Určite nie je niečo, čo majú všetci.
Poznáte aj niekoho vo svojom okolí, kto má tetovanie? Áno. Veľa ľudí. Páčia sa vám tetovania? Nie, vôbec sa mi to nepáči. Takže by ste si nedali nikdy? Nie. Ani nepoznáte niekoho z vašich blízkych, kto má tetovanie? No, mám aj vnuka, čo má, aj vnučka má, no ale sa mi to nelúbi. Takže s tým ani nesúhlasíte? Nie. Páčia sa ti tetovania? Áno, aj by som chcela. A vieš už aj, aký motív by to mal byť? Áno, chcem si dať, už mám aj nakreslené. Malo by to byť vlastne holubica s láliou. Poznáš aj niekoho vo svojom okolí, kto má tetovanie? Áno, aj môj brat má napríklad, aj spolužiačky majú ich dosť.